Príjemný dobrý večer vám v kafe Jazzva vo Zvolene, aj vám, ktorí máte naladené svoje rozhlasové príjimače na frekvenciách Rádia Regina. Prichádzame opäť s poéziou naživo, tentoraz na túre 2013. Prichádzame s pásmom veršov a živej hudby s podtitulom Po pamäti. A zda to lepšie objasní úryvok z pamäti Luisa Buñuela Pamäť. Úryvky. Postupne, ako sa míňajú roky nášho života, začíname si vážiť pamäť, ktorú sme predtým zaznávali. Nepozorovane sa nám v hlave kopia spomienky a jedného dňa zrazu márne lovíme v mysli meno niektorého priateľa alebo príbuzného. Zabudli sme ho. Niekedy sa nás mocní priam akási zúrivosť, keď si nemôžeme spomenúť na slovo, ktoré síce poznáme a máme na jazyku, no aj tak sa tvrdošíne vspiera a nie nám prísť na um. Keď takto raz zabudneme a o krátky čas sa nám to stane znova, začneme chápať a uznávať dôležitosť pamäti. Kam som pred 5 minútami položil zapaľovač? Čo som chcel povedať, keď som začal túto vetu? Aký je titul knihy, ktorá ma zaujala pred pol rokom? Už sa nepamätám a dlho sa márne usilujem rozpomenúť. Uchovávam si množstvo zreteľných spomienok na svoju vzdialenú minulosť, na svoje detstvo i mladosť a v pamäti sa mi hmíri záplava tvári a mien. Ak niektoré zabudnem, nerobím si preto ťažkú hlavu. Viem, že mi zrazu z ničoho nič zíde na pričinením náhodného spojenia v podvedomí, ktoré neúnavne pracuje v temnotách. Naproti tomu sa ma niekedy zmocňujú mučivé obavy, ba až úzkosť, keď si neviem spomenúť či už na nejakú udalosť, ktorú som prežil prednedávnom, alebo na meno osoby, s ktorou som sa stretol v posledných mesiacoch, alebo dokonca na nejakú vec. Zrazu sa moje ja triešti, rozpadáva. Nie som schopný myslieť na niečo iné a predsa si celkom zbytočne namáham mozog a zbytočne sa zlostím. Je to hrozný pocit, keď človek musí použiť metaforu, aby povedal stôl. Ale najdesivejšia je úzkostná obava z toho, že človek síce žije, ale už nepoznáva sám seba a nevie, kým je. Poézia naživo na túre 2013, zastávka 1, kafe Jazzva Zvolen, Po pamäti. Príjemné počúvanie, príjemné dívanie. Viete, čo je to poézia naživo? To je, keď súčasne hrá živá hudba a medzi tým znie poézia. Znejú verše známych, menej známych autorov, rozpráva sa o láske, o túžbe, o sklamaní, alebo napríklad o pamäti. Po pamäti je názov prvého z večerov poézie naživo na túre 2013, ktorý sa bude konať tu v kafe Jazzva vo Zvolene. Po pamäti je pásmo pripravené z veršov autorov ako Wisława Szymborská, Pia Tavdrupová, ale aj Ján Ondruš, Jozef Mihalkovič, Artur Lundqvist a mnohých ďalších. Poézia naživo je, keď sa dá počúvať a keď sa dá pozerať poézia. Cestujem z miesta na miesto. Zdravím sa s neznámym v sebe samej. Zažínam sviečky a zbieram svoje tiene. Druhá zastávka sa uskutoční 19. júna v synagóge v Kokave nad Rímavicou. Pásmo bude venované poézii Ako inak o láske. Pásmo sme nazvali Ten druhý, tá druhá. Verše to budú o láske, budú to verše s nádychom úsmevu, ale aj so zimomriavkami, ktoré vzťah medzi mužom a ženou, medzi ženou a mužom často vyvoláva. Tretia zastávka poézie naživo na túre sa uskutoční v Dolnom Kubíne v Oravskej galérii. Ak dá počasie, tak na nádvorí Oravskej galérie. 26. júna o 19. hodine budeme recitovať pásmo, ktorému sme dali názov Gravitačná konštanta pre dva hlasy.
A tu pôjde znova o poéziu medzi mužom a ženou v podobe duetov, v podobe textov, keď láska je predmetom na jednej aj druhej strane a o tejto láske sa rozpráva muž so ženou. Štvrtú zastávku Poézie naživo na túre 2013 sme sa rozhodli urobiť v Banskej Štiavnici, konkrétne v kaplnke Svätých schodov. Táto poézia bude špecifická tým, že to bude poézia existenciálna, že to bude poézia hororová a apokalyptická. A aj preto sme pásmo nazvali Quia pulvis est, teda pretože som prach. A po slovensky ďalej povedané, prach som a na prach sa obrátim. No a dúfame, že ak nás na Poézii naživo na túre 2013 neuvidíte, aspoň si nás vypočujete na vlnách Rádia Regina. Škrupina puká. Spievam od prostriedku. Spievam zo svojho tieňa. Napĺňam priestor svojím rytmom. Počúvam, ako sa rodí jazyk. Miesto na bytie, miesto na stretnutie. To je tá pravá chvíľa. Miesto. Ponúknutie raz udrieť. Udrieť 1000 ráz, tak ako nikto. Udrieť kladivom. Čo tento sláčik? Pohyb pred tvárou. Čo tento náznak zakrývania očí? Zložil lyžicu, vstal. Vstal a plesol dverami. A zazrel a vstal a plesol a bol by bil, tlkol hánkami, bol by sa zahnal rukou ako predĺženou kladivom a azda by bol aj pľul ponad kuchynský stôl, hrnce a cibulu, do myších kútov, na čipky a kvietky, tulipán vyšívaný. Nesmiete, nechytajte ho za kabát, za rukáv nezdržiavajte. A plesol dverami a stíchlo za ním ako cvaknutie kľučky. Začal plač.